Ekohydrologická obnova rašeliníc v Karpátoch. V rámci projektu sa objektom nášho zájmu stalo rašelinisko Bariny. Bariny sa nachádzajú v blízkosti dedinky Jalovec, v blízkosti mesta Liptovský Mikuláš. Nemáme to ďaleko, preto sme mohli lokalitu viackrát navštíviť. Mokraď je územie, ktoré je buď celoročne alebo sezónne zaplavované vodou. Rašelinisko je typ mokrade, ktorá je pokrytá rašelinotvornou vegetáciou. Vzácna rašelina vzniká usadení odumretých rastlín bez prístupu kyslíka. Počas našich exkurzií sme mohli vidieť búty, vznikali nakumulovaním zvyškov odumretých rastlín, najčastejšie tvorené ostricami. Na rašelinisku sme pozorovali rôzne živočichy, napríklad vášku žltoškvrnú, sploščule bahenné, rôzne larvy, toto je konkrétne larva vášky, žubrienky, a samozrejme jašterice živorodé. Vzduchom sa zas šíril spev vtákov a pomedzi trávu vyrastali mäsožravé rosičky okruhlisté a tučnice obyčajné. Bublinatka menšia je tiež mäsožravá rastlina, ale tá si našla svoje miesto pod vodou. V vegetácii sa zdominoval rašeliník močiarny. Ale aj páperník úzkolistý a vrbica prútnatá si tam našli svoje miesto. Toto krásne prírodné bohatstvo sme chceli ukázať aj iným ľuďom. A tak sme vytvorili tím a začali sme plánovať rôzne aktivity pre vzdelanie verejnosti a šírenie osvety. Najprv sme vytvorili nástenky u nás na škole, aby sme o rašeliniskách oboznámili našich spolužiakov. V decembri 2023 sme sa prezentovali na Dni otvorených dverí na našom gymnáziu. Náročný bol pre nás 2. február 2024, keď nás Slovenské národné múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši pozvalo, aby sme pripravili podujatia pre školy Liptova pri príležitosti Svätého dňa mokradí. Celé týždne sme pripravovali plán, ako to zrealizovať čo najlepšie a aby si to aj najmenší uchádzači užili a zároveň sa o mokraďach čo najviac dozvedeli. Zapojili sme deti do rôznych aktivít a hier. Asi najviac sa im páčil pohľad, ktorý mali, keď sa pozreli do mikroskopu a videli, ako zblízka vyzerá váška alebo včielka. Dokonca nás prišiel pozrieť aj pán štátny tajomník Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky, ktorému sa naše podujatie tiež páčilo. Bola to úžasná skúsenosť a radi by sme si ju hocikedy znovu zopakovali. Taktiež sa niekoľko členov nášho 10-členného tímu v priebehu mesiaca február zúčastnilo na exkurzii v Šiavňackých vrchov, kde objavovali a skúmali, či aj tam žijú nejaké úžasné tvory a či sú aj tam podobné rašeliniská ako na Liptove. Ďalší zaujímavý deň sme zažili na konci februára, keď sme šli prezentovať projekt na základnú školu do Bobrovca. Títo žiaci boli niekedy až priveľmi aktívni a živí, ale vedeli sme si s nimi dať rady. Dali sme vytvoriť potravové reťazce, zoraďovať fázy vývinu žaby alebo sledovať preparáty živočíchov pod mikroskopom. Na konci nám povedali, že sa im to páčilo a že sa niečo nové naučili. To je pre nás veľký úspech. Dúfame, že týmito aj ďalšími aktivitami ukážeme ostatným ľuďom, že mokrade sú dôležité, lebo nielen doplňajú a čistia podzemnú vodu, ale aj uskladňujú oxid uhličitý a tým oddialujú globálne oteplovanie. Za posledných 300 rokov sme celosvetovo prišli o 90% mokradí, čo je smutné, keďže pätina ľudstva je priamo závislá na produkciu potravín z nich. Na záver by sme chceli poďakovať našim profesorom, ktorí nám pomáhali a vďaka ním sme sa zapojili do projektu Ekohydrologická obnova rašelín v Karpátoch.